Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu a v dnešnom videu by som vám chcela ukázať môj nový vyrobený domček pre Little Pet Shop, ktorý mi trval vyrobiť 2 dní. Je z 2 krabíc, farebných papierov a tak ďalej a je tam vážne minimum doplnkov kúpených. Poďme na to, swing, swing. No, takže domček je momentálne položený takto za hromadou desiek, aby mi sem nesvietilo slnko. A poďme sa teda vrhnúť na ňo. Má 4 izby plus balkón a myslím si, že je celkom v pohode. Takže tu je kuchyňa, ktorá má vlastne obidve steny biele. Tretiu má normálne šedú. Ďalej je tu vlastne kuchynská linka zo šporák. Je celá žltá a vlastne tú pracovnú časť má takto bielu s takýmito oranžovými šporáčikmi. A je na nej položená konvica, ktorú vlastne mám z jednej sady. Ďalej je tu stôl, ktorý je vyrobený z kartónu, oblepený hnedým papierom a je nalepený na takomto žltom viečku. A na ňom je vlastne takáto kvetina, ktorá je z takého špeciálneho alobalového papieru. A v ňom je potom takýto mäkký ešte papier. Ako obrus mám obyčajný kúsok látky a koláč je vlastne z keramickej hliny. Ďalšia je tu obývačka. Jedna stena je žltá, druhá je šedá a tá tretia je biela. Toto je vlastne taká predeľovacia stena a tá je na obidvoch stranách vlastne takto biela. Takže tak. Mám tu položenú takúto kocku ako televízny stolček. Na ňom je položená telka. Obal od Kinder vajíčka naplnený vatou a v ňom je pečopák ako domáce zvieratko. Takisto vyrobená kvetina ako v kuchyni. A nakoniec tu mám takéto kreslo. Je teda vyrobené z toaletnej rolky, ktorá je obalená normálne takto v látke. Vnútri je tampónik odličovací a tam mám takýto vankúšik a je to bez použitia lepidla. A v obidvoch týchto izbách mám aj podlahu, ktorá je vytlačená, takže tu mám plávajúcu podlahu a tu mám normálne obkladačky. Ďalšiu si dáme spálňu, ktorá sa mi veľmi páči a myslím si, že sa mi aj celkom podarila, mám ju naozaj veľmi rada. Tu je tapeta kvietkovaná, biela stena s kvetinou a taktiež takýmto krížikom, alebo ako by som to nazvala. A hnedá stena, kde je srdiečko s nápisom Love Your Life. Fialová posteľ, ktorá je z látky, potom vankúšiky sú z tampónikov a nakoniec z handričky na okuliare je takáto deka. A vedľa mám ešte stolček s kvetinkami. No a posledná izba je detská izba, ktorá má jednu bielu stenu, jednu stenu má takúto tapetovú, také fialové krúžky sú na nej a jednu hnedú. Je tu položený stolík s učebnicami a s mikrofónom. Poličky napríklad, ja som ich použila na knihy. Vyrobená posteľ s látkou a vankúšikmi. A jedna horná posteľ s vankúšikmi, macíkom a tiež takáto látka. No obidve majú plávajúcu podlahu, iba že s tým rozdielom, že jedna je tmavšia a druhá je bledšia. Tu máme ešte balču, na ktorom je takto položená sedačka s kvetinkou. Takže nejako takto vyzerá celý môj domček pre Little Pet Shop. A ešte by som vám chcela ukázať z vonku. Zvonku je celý biely, nemá ani okná a dvere, keďže ho budem používať iba znútra. Avšak nechcela som to nechať také holé, nech to není také škaredé. Dúfam, že sa vám video páčilo a zasa pri ďalšom videu. Dovidenia, ahoj! What do you mean? Ta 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 ta.